Automatickým nastavením teploty podľa citlivosti vlasov Roventa Respect zaručí dokonalý výsledok a zároveň chráni zdravie a krásu vašich vlasov. Žehlička na vlasy Roventa Respect. Tibone isobanukiye ku internete kare bokuzira tiyamba ibonge internet chego kuba usicho. Len teraz vám dáme neobmedzený internet na doma alebo na Max za skvelých 8,99 mesačne na celé 2 roky. T-Com a T-Mobile. Bukekela Vianoce. Môžete zmeniť svoje bývanie, svojho kaderníka, svoje zamestnanie, alebo urobiť zmenu, ktorá má naozaj cenu. Renault Stalia teraz prichádza s bezkonkurenčnou cenou. Nová Stalia môže vyšľať už 4 990 eur. Prichádza absolútna novinka. Predstavujeme vám nový model poistenia od Genertel. Získajte ho cez telefón alebo internet. Povinné zmluvné poistenie môžete mať teraz už od 5 eur za mesiac. Volajte 0850 555 555 alebo kliknite na Genertel.sk. Vynikajúci sa po africky povie? Babaseka. Darujte si k mágiu internetu alebo mobil.